Slavika, slovenského show businessu, toto je jazierko, v ktorom plávajú iba zlaté rybky a verte, že len ja poznám tú správnu návradu. Priatelia, ja som víťaz na vrchol vašich túžov, som repník na ceste za slávou, som pilierom slovenského show businessu. Som tu vyše 20 rokov, dámy a páni, a stále najvyššie. Dnes večer máte exkluzívnu možnosť pozrieť sa sem, hore na balkón, kde bývame my, obdarení Bohom. Dámy a páni, krásny večer! Maďak little Bobby, always very naughty. He jumped on a table, and ate a piece of Lego. Maďak little Bobby, always very naughty. He is mad, he is a saint, and my Lego. Ďakujem pekne! V Amsterdame, v Londýne, v Regensbrunne, v Košiciach. No a dnes večer bude tu mojej oranžovej sedačke. Myslím, že sa volá Thomas Puskajler. Ja ďakujem Martina Maggia, že ma pozval do jeho show. Je to neskutočný pocit, že tu nám môžem byť. Keď mi zavolal, ja som normálne skočil do luftu a som sa tak tešil, že yes, idem do jeho show. Lebo som počul o jeho show, že preslávil aj iných interpretov na Slovensku, ako Peter Nač, Miroš Birka, Rišo Miller a Jožo Ráš, a teraz oni majú obrovský úspech tu na Slovensku, tak veľmi som vďačný a konečne, že mi ukáže tú cestu, ako preslaviť tu na Slovensku. Tak. Tomasa Puskajlera! Dobrý večer, Tomas! Dobrý večer! Nech sa páči! Tomasovi je samozrejme veľkou cťou, že práve dnes večer pred vami môže odpremierovať svoj nový singel Tvoj song. Sníval som rád, zajačí baškára, že čas stáť je stáť, raz nájdem stáť, vraj len v bájach sú. Pochádza teraz zo Slovenska to meno. Čiže pochádza zo Slovenska, áno, ale ty vlastne si sa narodil v Albánsku a odtiaľ si nejako musel pricestovať na Slovensko. Zaujíma ma tá životná púť tvoja, že čo ťa privialo sem k nám do slovenského showbiznisu? Ja sa nenarodil na Slovensko, ja sa narodil, oni prišli, viac menej. Kto oni? No, oni 68, mama, otca emigrovali do Kanady, ako veľa ľudí. Rusi? Nie, oni sú Slováci. Otco pochádza zo Slovenska, aj moja mama. Ale oni prišli v 68. Nie. Na tankoch. Prišli do Kanady. Oni na tankoch. Nie, emigrovali. Emigrovali. Áno, ako sa emigruje ľudí v rôznych krajinách, tak oni v 68, keď prišli komunisti tu, oni emigrovali do Kanady. Tam žili. Bohužiaľ, otco vyštudoval doktorinu a nemohol pracovať v Kanade, lebo v tom období viac menej tie papiere neboli uznané. A bohužiaľ vyštudoval doktorinu. Prečo bohužiaľ? Lebo Bohuž sa volá môj otco. Bohuž! Aha! Super. Tak u nás to dievčatá skúšajú že dosť často, viaceré.
tie za to zvyčajne dostanú nejakú sumu peňazí, dosť biednu, ale na billboard ich nikto nedáva si predstaviť. No a musí si predstaviť, že v Holandsku som na tie billboardy a potom ľudia ma spoznávali, že o, ty si ten chlapec, čo tam si je, že áno, áno, ja, že wow, to je dobrý pocit. Ja a normálne ti hovoríš, že wow? Áno. No lebo u nás zase, že fúj, vieš, keď rozťaneš, takže len, či aha. To nedopadne to vždy dobre. Tak. Takže za to ťa obdivujem, že si to dokázal, ale neviem, či si všimol, mňa stále zaujíma, ako si sa dostal sem k nám na Slovensku. No, potom po ten photoshoot ešte som nedošiel na Slovensku, lebo potom som išiel na taký prvý muzikál. Som chcel vyskúšať, že ako ten show business je. Tak môj prvá úloha bola ako pes. Ja som začínal ako pes. Áno, ale ja som tiež začínal s obsom, no. Pesničko, ale nie s obsom. Aha. Ale ja som potom behal ako pes. Áno. Peter Pan sa volá ten muzikál, tak taký pán tam niečo nad ňou. Áno, ja som ho zase Peter Nať lietal. Aha, no. Peter Nať? Áno. Máš tiež psa? Povedzme, že áno. Aha. Ja som mal psa. Okay. To ti niekedy ukážem. To opíš, ako sa buduje sláva na Slovensku už od ranného detstva. Wow. Tak... Zahraje pán Ježko, Božko alebo Meško. Tak ja som zahral stále niekoho iného a tak som si povedal im robiť svoju hudbu. No, tak som si zložil kapelu, som začínal hrať, ale my ako umelci nemáme to ľahko. Traktory, jo. Som musel viac menej pracovať v reštaurácie, som musel hrať v bare. Dokonca jedna reštaurácia v Londýne sme čapovali trávu. To bolo asi dosť sranda. Trávu? Trávu sme čapovali, áno. Aha, ja som myslel, že to sa suší. Nie, to viac menej to sa čapuje a sa to zapije a je to veľmi tak energické a ďáve to veľmi vitamíny a rôzne veci. Ale vidíš všeličo potom, že rôzne. Veľmi zdravý. Ja viem, ako to funguje normálne, akože. A som povedal, vieš čo, keď nevyskúšam, nikdy nebudem vedieť. A prišiel si na Slovensko. No, tak to som... Výborné, tu potom môžeš si ich chlapci, hej? Oddeľný. Dobre. A pokračuj. No, tak som zobral autobus v Londýne, som išiel krásne cez Francúzsko, Nemecko, Rakúsko a potom som išiel do Bratislavy. Super. Bratislavy som ešte vôbec nevidel, to bolo dosť pekné. Aha. A potom z Bratislavy som zobral za ďalší autobus do Košice a tam som išiel na Slovensko. Áno, to je fantastické. Ale najťažšie bolo, že som musel nechať v Londýne, to bolo dosť ťažké. Tak som chodil do lesa, som viac menej rôzne veci som si tak nazbieral do mojho košíku, som išiel do hotela, tam som si to vyložil tak a som si sušil rôzne veci. Wow. A dokonca aj moje, ja som pestoval aj výlomky, som si ho dal do sklené nádobe, tam som si dal moje výlomky a sušili a potom naraz je taký malý chvost. Počkaj. Ty si si sušil svoje výlomky v nejakej sklenenej fľaši, hej? Áno. A to je tá útilka, hej? Lebo to sa mi zdá, že to pritiahnuté za vlasy. Teda toto. A čo si potom s tými výlomkami svojimi robili? No tie výlomky sú výborné na šalát alebo do polievku. Áno? Áno. A si to chutnal niekedy? No ja som dal tie šaláty Evi. Na mojej partner, aby si povedal, to mám šaláty s mojimi výlomkami. Je to výborné, je to naozaj dobré. A Evi to chutilo? No zjedla to, je to výborné. Tak sa chcem dať si hodíte. No ja môžem, recept vám o tom dať. Všetky svetla vašich hlasí a pera vašich voní. Túžno zalievať, ja rád neodolám. Všetky svetla vašich sviec a krv vašich žil sa do mňa vieva bez breho. Ja stále ďať, ja rýš, putá lásky odkladám, krývami sa neba dotýkám. Počúvajte, sú tu len 4 akordy.
Priatelia, my v slovenskom showbiznise máme tvrdo určené pravidlá. Rozumieme si? My platíme hypotéky, leasingy, detskám súkromné škôlky, liposukcie, botoxy, predražené CTčka. Rozumieš? My tu sme v Európskej únii, máme tu súkromnú ešte aj podzemnú vodu. Áno, presne tam je. No, súkromná podzemná voda. Počúvaj, toto nie je žiadny holubník londýnsky, ani nič podobné. Ale mám výborného numerológa. Áno, výborného numerológa, ten mi povedal, že rok 2016 mám obetovať charite. Takže začnem s tebou. Ja, ak chceš, samozrejme, ťa prevediem slovenským showbiznisom. Chceš? Áno. Výborné. Takže, priatelia, základom slovenského showbiznisu, a to myslím, bude potrebné pre každého, kto by raz chcel niečo so slovenským showbiznisom mať, je desatoro slovenského showbiznisu. Toto je nejaký kvíz? Ty nevieš, čo je desatoro. Áno, krásne nastrelené porcelány. Kto ti to spravil, môj zlatý? Kto ti krásne nastrelil? Super. To sú nie nastrenie, to sú naozaj tie zuby. Ja sa dostávam už od malička, mám od sebou zuba a od malička som, že nič som používal, som si zuby umýval, som aj takú kefku som mal medzi zuby, som si kefoval zuby každý deň. Ty si si kefoval zuby, to je nádherné. Tak chlapec je talentovaný. Dobre, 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 to sa mi páči. Dobre, môžeme ísť ďalej, štvrté prikázanie, pozrite sa, krásy, tu to vidíme za uškom natiahnutý, plastika nádherná, Sandrička, estetika.sk, či to ťa robím? Ja nemám plastiku vôbec, nepotrebujem. No, a presne preto som tu nám prišiel na Slovensko, že ty, Martin, mi ukážeš tú cestu tu na Slovensko, že ako ten slovenský showbiznis... Martinko, sme dlhí, končíme finále. Pán Poskvelé, sme skončili. Prajem šťastnú cestu do Albánska.